Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Tvoje slovo je mojím svetlom, aby sa moje srdce svojím svetlom žiari mi, ako pochodeň žiari mi, noc aj deň. Z Evanjelia podľa Jána. Ja a Otec sme jedno. Znamená to, že keď sa modlím k Ježišovi, Boh Otec sa neurazí? Presne tak, neurazí sa, lebo sú spolu aj s Duchom Svätým vo Svätej Trojici. A keď sa modlíš k jednému z nich, modlíš sa ku všetkým. Prečo sa potom volajú inak? Nemôžu sa volať rovnako? Je to lepšie takto, lebo ich aspoň môžeme lepšie spoznať. Ty napríklad nerada predstavuješ kamarátom alebo učiteľom svoju rodinu? Mám rada rodinné fotky a rada o každom z rodiny niečo poviem. Len brat je vždy nespokojný, že o ňom hovorím strašne málo. No môžem za to, že je lenivý. Super, a Ježiš nám predstavuje svoju rodinu, keď hovorí o Otcovi a o Duchu Svetom. Sú jedno a stále sú s nami a vedú nás. Mária, naša dobrá matka, ktorá nás učíš poznávať Boží hlas. Oroduj za nás.